Dobre. Tak vám veľmi pekne ďakujem ti, brat Ľubo, aj za privítanie, drahé sestry a bratia. Ja som rád, že sme sa aj dnes mohli stretnúť. Naozaj to je, išli sme do toho celého s takou malou dušičkou, ale aj s takou vierou a dôverou, že a je to v Božích rukách s tým najlepším zámerom. A mohli sme spolu sledovať ten príbeh Dávida a Goliáša, ktorý verím, že poznáme veľmi dobre. A ja sa priznám, že naposledy som ho čítal, už nepamätám kedy. Takže teraz som mal priestor si ho tak podrobnejšie prečítať správa zľava. Som veľmi vďačný, že som mohol počuť iné myšlienky, iné názory a pohľady. Ale ja idem doširoka, lebo všetci si to môžeme vypočuť. Chcem sa sústrediť na to, čo mi tak Pán Boh dal na srdce a čo som včera aj dnes, nad čím som premýšľal ohľadne takej tej poslednej témy, ktorá bola nazvaná pre nás, že Kristus víťazí, nepriateľ odchádza. Ja som si to tak nazval, taký podnázov som si dal, že vplyv. Aký má dnes, lebo nechcem hovoriť primárne o Goliášovi a Dávidovi, aj keď spomeniem samozrejme ten záver, ale aký vplyv má dnes cirkev na spoločnosť v tejto zvláštnej, ťažkej, náročnej dobe, o ktorej často hovoríme, ale všetci ju musíme žiť a nedá sa to úplne odfiltrovať. Ale poďme teda do toho nášho príbehu ešte na chvílinku. Pozrime sa na Dávida a majme stále na pamäti nie kráľa, ako ho potom už častokrát znázornený na tróne a tak ďalej, ale je to mladý, ryšavý chlapec pekného vzhľadu. Tak toho nazval Goliáš. Keď k nemu išiel, tak si o ňom pomyslel. A vieme, aká bola tá Goliášova reakcia, keď toto si pomyslel, pohrdol ním. Úplne, že ním pohrdol, čo tento tu chce. Ale nevadí, asi to Dávidovi vôbec nevadilo, tento mladík mu o krátku chvíľu odťal hlavu, takže bolo bo pohrdaní, keď to zoberieme dosť tak brutálne, a to muselo byť aj žiaľ. My to niekedy tak veľmi ružovo vidíme, ale tá doba bola naozaj taká ťažká, krvavá. A môže sa nám niekedy zdať, že ak máme niesť tomuto svetu, ktorý o Boha nestojí, ktorý je tvrdo ateistický a celou kultúrou a svetonázorom pohrdá. Koľkokrát ste sa možno stretli. Ja takisto, aj keď pri študentoch, často to možno nespomeniem, keď som si povedal, že naozaj viac chcem s nimi, so svojimi študentami na našom evangelickom gymnáziu hovoriť evangelium, lebo ľahšie je to v kostole. Je to také prirodzené, ale tam, kde ľudia naozaj nie sú kresťania, tak veľakrát cítim taký pohrdavý úškrnok, ako oni sú ticho, rešpektujú aj možno, že som učiteľ, farár. Nechcem vedieť, čo si myslia, hej, ale tu si uvedomujem, že som veľmi závislý na Duchu Svetom a že naozaj, a toto mi, tento príbeh mi je veľkou inšpiráciou, aby som v tom bol ešte taký naliehavejší, nie teraz, že Bibliu búchať o hlavu, ale taký naliehavejší, viac modlitevne zápasiaci za tých študentov, bez ohľadu na to, či mnou budú pohrdať, aké budú mať myšlienky. A tu si uvedomujem tú závislosť na Duchu Svetom a to vlastne krásne pokračuje, čo chcem povedať. A počas týchto večerov sme mohli sledovať Dávida a to, čo predchádzalo tej priamej konfrontácii s Goliášom a potom to, čo nasledovalo, na čo chcem dať ja dôraz. Z biblického textu a z toho kontextu, neviem, ak si si čítali tú 17. kapitolu, ak by ste vedeli povedať, no teraz na to nie je priestor, a možno v modlitbe, že aké Božie slovo, čo konkrétne, možno jeden verš vám zarezonovalo, že vám tak ostalo v hlave, v mysli. Mne ostal verš, to bol ten moment, keď už išiel Dávid proti Goliášovi, keď on ním pohrdol, že ja však idem proti tebe v mene Hospodina zástupov, Boha, bojových šíkov Izraela, ktorého si ty hanobil. Ak by Dávid nešiel s týmto postojom, s tou skúsenosťou a s presvedčením, podľa mňa by absolútne prehral. Ani by nešiel. V podstate by ani z toho davu nevystúpil, nemal by odvahu. Ak mal mať vplyv, potreboval mať odvahu, ale to, čo je podstatné, potreboval mať skúsenosť. Že svojho Boha Hospodina pozná, vie, kto je, potreboval byť osvedčený ako človek. Verný v malom. Kde sa Dávid naučil byť verný v tom malom? No pri ovečkách. Keď ich pásov strážil, bránil, to všetko sme mali v tom texte. V skrytosti sa formoval muž podľa Božieho srdca, ako je Dávid neskôr nazvaný v písme, z nenápadného človeka, ktorý bol nájdený verným, sa stal za malý okamih človek vplyvu. A zrazu vôbec nezáležalo na veku, na bojových skúsenostiach. O malú chvíľu už poznáme, čo tí ľudia spievali Izraelci. Saul porazil svojich 1000 a Dávid svojich 10 000.
úplne ľahčo, všetko sa zmenilo naozaj v malom momente. A vidíme, čo to víťazstvo, a toto je to podstatné, a tu chcem vlastne potom prejsť k tej pointe, ktorú, to, čo mám na srdci, čo urobilo toto Dávidové víťazstvo s izraelským vojskom. Ubití ľudia, ktorí 40 dní boli Goliášom a Filištíncami ponižovaní, vysmievaní, úplne tomu, Boh Izraela im bol na smiech tým Filištíncom, zrazu sa všetko otočilo. A tam čítame od 52. verša. Muži Izraela a Júdu sa vschopili, konečne sa vschopili, čo potrebuje cirkev úžasne a neuveriteľne. A s bojovým pokrikom prenasledovali Filištíncov až po Gat a po bránu Ekrónu. Pobití Filištínci ležali na ceste od Šarajimu až po Gat a až po Ekrón. Keď Izraelci prestali prenasledovať Filištíncov, vyplienili im tábor. Také správne, také bojové a náročné, ale ako hovorím, poďme premýšľať teraz z tohto úvodu trošku iným smerom. Drahé sestry a bratia, ja to chcem otočiť na nás, na cirkev. Lebo koľkokrát si kladieme tú otázku, čo je hlavnou úlohou a poslaním cirkvi. Taká konfirmačná otázka. Teraz konfirmandov svojich pomaly tak pripravujem, už uzatváram, cepujem. A konfirmačná príručka, ja to teraz tak poviem, tak samozrejme, hlavnou úlohou cirkvi je kázať čisté Božie slovo a prisluhovať sviatosti. Je v poriadku. Super. Robíme to. Lenže ja mám taký dojem, že v našich mnohých zboroch ostávame pri tomto. Je nám dobre, uzatvorený, ale aká je úloha cirkvi? Lebo ak by sme ostali pri tomto, tak v určitom momente tá cirkev, ten cirkevný zbor, stráca vplyv a ja poviem, tak trošku stráca význam. Aké je to potom svetlo? Čo s tým svetlom robíme? Aká je to soľ? Čo sa s tou soľou potom môže stať, ak ostane uzatvorená v tej krabičke, solničke, vo vsáčku, proste zničí sa, stráti hodnotu. A tam pán Ježiš hovorí veľmi tvrdé slova, ktoré my tak rýchlo prečítame, ale neradi ich vzťahujeme na seba. Čo povedal pán Ježiš? Vyhodia ju, aby ju ľudia pošliapali. Ten význam poznáme, ja k tomu ešte za malú chvíľu prídem. A tu som si položil otázku, tak ako sedíme, koľko nás tu dnes je, čo pre nás? To poslanie cirkvi je byť cirkev misijnou. Opäť sa o tom v poslednom čase u nás v cirkvi veľa rozpráva. Je super. A robia sa programy. A čo je tiež dobré. Ale kedy sme naposledy ľuďom hovorili evanjelium a sme si povedali, za tohto človeka budem zápasiť. Za tohto človeka musím získať. Za tomto človeku mi záleží. Kedy sme mali pre ľudí okolo nás zlomené srdce. A tak som uvažoval, čo sa musí stať, aby nám Pán Boh zlomil pre ľudí okolo srdce? Musí prísť ešte 5., 6., 10. vlna korony. Ako vidíme, tie 2 roky, čo sa týka náklonu ľudí k Bohu, nepohli. Buďme, áno, bolo pár, ale to je minimum. Na tie katastrofické veci, čo sa diali okolo úmrtí. Máme tu vojnový konflikt za rohom. Modlíme sa, ďaká Bohu, že to cirkev do veľkej miery zjednocuje. Ale či Ukrajinci, a či my, aj proste potrebujú počuť evanjelium. Môže spadnúť raketa nejaká a čo? Ľudia pôjdu do zatratenia. Vidíme na tej Ukrajine tie šialenosti. Boh je stále Bohom písma, on nezmenil svoje pravidlá. Vojny boli, vojny budú. Je to iné, to prežívame intenzívnejšie, lebo sa to týka naozaj už tu nás blízko a deto, keď, ako brat Ľubo hovorí, s tými ľuďmi pracujeme, sme s nimi, je to vážna vec. Pohlo to s nami. V akom smere? Opäť cirkev, ďaká Bohu za toľko, čo robia zbory, koľko obete od jednotlivcov, kňazov, celé cirkevné zbory, to je úplne úžasné. A to je v poriadku, ale jedna vec je charita. A ja viem, že pomoc je praktická. Pán Ježiš sám hovorí, bol som hladný, dali ste mi jesť, bol som smedný, dali ste mi piť. Ja dlhú dobu mám, aj odkedy som aj vedúci modlitebného spoločenstva, tak na srdci zápas za našu cirkev, za prebudenie, za také obživenie. Žil som v 3 zboroch, intenzívne 4, poznám mnoho. A je mi to tak veľmi ľúto, že naozaj tak zásadnú vec, ako je nesenie evanjelia, my máme, ja to poviem opäť tým žargónom covidovej doby, my máme vakcínu na 100% vakcínu na
jediný vírus, ktorý je 100% smrteľný, to je hriech. Zabije každého. Bez milosti. My sa rodíme ako nevedomí ateisti pod Božím hnevom. Nasadáme v živote na začiatku do loďky hriechu a odsudenia. Vďaka Bohu nám sa dostalo milosti, ktorý dnes počúvame, že sme uverili evanjeliu o sláve Krista, ktorý je obraz Boží, že sme sa sklonili pod ukrižovaným. Že sme mohli prijať to, čo aj Monika hovorila, aj viacerí, že naše hriechy sú obmité, že bolo za nás zaplatené, že Boh spravodlivý hnev vylial na svojho syna a nie na nás. A sme pod milosťou. Ale tí ľudia okolo nás nie sú pod milosťou. A my tú vakcínu máme. Ty ju máš, ja ju mám. A ja sa budem... Ja v poslednom čase, keď idem na kazateľnicu, s veľkou bázňou vystupujem hore. Lebo Božie slovo hovorí, súd nad vami bude ťažší, nechcíte byť bratia mnohí učiteľi. Aký príklad, aký vzor som. Akého mňa Boh nachádza v tej skrytosti, v tej komórke. Obstojím tak ako Dávid. Pri tých ovečkách, v tom malom, keď ho nikto nevidel, keď nemohol ukázať, koľko zabil Filištíncov alebo čo urobil, tam sa formoval jeho charakter. Tam on trávil čas s Bohom hodiny a hodiny. Poviem to ináč, tam on platil cenu za posvetenie, za sveto, za oddelenie. Tak charizmaticky sa hovorí, za pomazanie, pomazanie Duchom Svätým. To je tá stála Božia prítomnosť, že keď ty niekde prídeš, naozaj ľudia vnímajú, že prichádza s tebou Svätý Boh. Že ľudia sú usvedčení z hriechu. Kedy naše zbory zažili ten moment, že tam zrazu Duch Svätý prišiel tak, že ľudia videli, že sú hriešní. My dnes sa snažíme kričať evanjelium tými našimi modernými spôsobmi, bez toho, že by ľudia vôbec vedeli, že sú chorí. Lekára nepotrebujú zdraví. Ľudia nevedia, že žijú hriechu, kým tam nepríde Duch Svätý, ja ich presvedčím. To by som im naozaj literu bil o hlavu. Alebo intelektuálna viera. Dlho neobstojí. Ale keď si čítam, a veľmi rád si čítam o prebudeniach minulosti, tak to je neuveriteľné, že tí, naozaj tí muži a ženy to boli modlitebníci. Žili v komórke, v ústraní a potom Duch Svätý ich viedol a len otvorili ústa a ľudia činili pokánie. Lebo Duch Svätý ich usvedčil. A potom, keď znelo kázané Božie slovo, čisté evanjelium, tak sa najtvrdší hriešnici obracali. Keby sme toto naposledy zažili v našich zboroch. My len konštatujeme, že ľudia nám odchádzajú a klamlivé počty sčítania teraz nás tak falošne uspokojili, že je to dobré, ale realita vieme, že to je úplne mimo reality. To je len číslo. Čo s tým urobíš ty a čo s tým urobím ja, aby moji súrodenci, moji deti, ľudia, za ktorých som zodpovedný, naozaj mali otvorené oči, lebo diabol urobí všetko. Boh tohto sveta zatemnil mysle neveriacej ľudí, aby nemohli vidieť, počuť evanjelium o sláve Krista, ktorý je obraz Boží. Ja ich nepresvedčím, ak presvedčam a je to taký zápas. A koľkokrát, aj keď som vstupoval do triedy, to bolo vidieť, že som sa deň predtým a naozaj intenzívne modlil za tých študentov. A sa mi stalo, že oni sami povedali, povedzte nám vaše svedectvo. Bez toho, že by som čokoľvek povedal. Duch Svätý zrazu otvoril priestor. A koľkokrát to zanedbám? Tisíckrát by som to mal robiť, keď idem na kazateľnicu. A každý z nás, keď ideme do práce, keď ideme do obchodu, Pane, ukáž mi, koho objať, komu povedať evanjelium. Modlím sa za tých ľudí. Tých možností máme nespočet a ľudia naozaj idú do zahynutia. Čo nami pohne? Čo sa musí stať, aby sme si to uvedomili naplno? A to druhé, čo chcem povedať, keď som začal už trošku, bavíme sa dnes o cirkvi, premýšľame o cirkvi, už dávnejšie som si pripravoval také slovo. A to, čo som už začal, vy ste soľ zeme. Cirkev je soľou a mne sa páči, tam mám také štyri dôrazy, naozaj, ja ich len kratučko spomeniem. Pán Ježiš tam hovorí množné číslo vy. Nehovorí tebe, ty Peter, ty, hovorí im vy, cirkev, vaša cirkev. A tu si sám poviem kriticky opäť, dobre, ja som tu v Košiciach, je ten náš cirkevný zbor naozaj soľou v tomto meste? Je to miesto vplyvu, ako bola prvotná cirkev? Mnohí sa s nich smiali, pokladali za opitých, ale keď čítame ďalej, ľudia ich mali v úcte
A Pán pridával na každý deň tých, ktorí boli zachránení. A ľudia ich vážili a rešpektovali si. Rešpektovali. A ich potom prenasledovali. To patrí k tomu. Vy, jedno zrnko soli nestačí, je slabé. Preto sa navzájom tak veľmi potrebujeme. Bojujeme proti tomu, aby diabol rozbíjal našu cirkev znútra. Ty si Pavlo, ty si Apolo, ty si Kefasov, ty si biskupov. Tak koho sme? Ak nie sme Kristovi, tak možno sme podľahli otcovi lži. Potrebujeme sa navzájom, nedovoľme. Nie sme schopní si odpustiť, pozrieť do očí a ísť na kolená pod krížom, ak dačo s tou cirkvou je chore. Je predsa mojou a tvojou úlohou, našou, vašou úlohou, drahé sestry, bratia, do tohto sveta depresie, strachu, nekonečnej prázdnej a bezduchej zábavy priniesť nebeskú uzdravujúcu radosť, spokoj, šťastie. Veď každú skutočnú radosť stvoril Boh. My sme solou. Druhú vec, ktorú v tom vidím, že cirkev v dnešnej dobe to potrebuje byť bez múrov. Ja myslím, že to je to, čo sme zlyhali. Sme zatvorení za múrmi kostolov a modlitební, žijeme si svoje náboženstvo a stránime sa toho zla a diabla, ktorý je vonku, aby nás nezasiahol. Ale to, čo som už povedal, nechcem sa opakovať. My máme vakcínu hriechu a sme zodpovední. A keby to bol lekár, ktorý by ti zatajil, že má liek, ktorý vylieči tvoju rakovinu alebo akúkoľvek chorobu a nedá ti to. My sme ho zažalovali na súde, že náš príbuzný kvôli nemu zomrel a mohol byť vyliečený a zdravý. Budú na nás žalovať raz na nebeskom súde stovky ľudí, prečo si mi nepovedal evanjelium, aj keď som sa možno smial, aj keby som v tej chvíli odmietol, ak by si mi to povedal, naliehaval s láskou, ja by som nad tým rozmýšľal doma. Nenechajme sa odradiť pohrdavým pohľadom, ako mal Goliáš. Musíme ísť von, aby sme boli ľuďmi vplyvu. Cirkev je Bohom daný, to je krásna myšlienka. Cirkvi je Bohom daný mandát prinášať chuť neba do sveta. Cirkvi je Bohom daný mandát prinášať chuť neba do sveta. Náš vplyv nie je v arogancii, ale v láske. To známe, lebo tak Boh miloval svet. A to Ježiš potom čo povedal? Teraz si to budeme na zelený štvrtok pripomínať. Dal som vám príklad. Aj vy sa sklonte, umývajte nohy, milujte. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali. Náš Pán, náš vplyv vychádza vnútra. Z Bohom danej identity. Je druhý bod. Cirkev je bez múrov. Potrebujeme spomenúť aj ten tretí bod, dôležitý. Už som to tiež trošku spomenul. Keď je soľ bez chuti. Tento obraz poukazuje na spoločenstvo v rozpade. Znamená, že sa uzatvára pred svetom, či už z príčiny pohody, alebo snahe uchrániť svoju tradíciu, to čisté, pravoverné učenie, aby sa to nestalo len literou, ktorá zabíja. Soľ v Palestíne obsahovala cudzie látky ako magnézium, vápenec alebo zvyšky rastlín a keď sa skladovala v prímom vlhkosti, sa rozpustila a látky sa zmenili na nepoužiteľné zostatky. A v dnešnej dobe dokážeme soľ dlhodobo skladovať bezpečne, nejaká chémia, nie je to problém. Ale v dobe Pána Ježiša platilo, že skladovaná soľ stratí chuť. Soľ, ktorá zostane príliš dlho v solničke, stratí chuť. A cirkev má tú tendenciu jednoducho vytvárať geto. Je nám dobre, poznáme svojich ľudí, svoje piesne, svoju liturgiu, svoje vyznania, svoje dogmy. Opäť hovorím, je v poriadku. Máme svoje, treba si chrániť svoje. No aby sme neostali tom zatvorení a nedovolili Duchu Svätému, aby možno trošku tam prišiel a popchol nás. Alebo povedal, potrebujete určité veci zmeniť. Doba sa posunula. Cirkev nemá byť múzeum. Žiaľ, a tu vidíme, povedzme sa na to ovocie, že z koľkých našich kostolov sa časom budú musieť stať len múzea, lebo tam ľudia nebudú. Kde sa stala chyba? Nevravím, že vždy za to môžeme. Ale niekde niečo vážne je. Boh nás ale nepostal stavať múr, ale most. Opäť je to krásna myšlienka. Kríž sa stal mostom, nie plotom. Cirkev, ktorá sa uzavrie do seba, ako by presvedanie neexistovala. Tak premýšľame, či takúto cirkev už potom Boh dávno neopustil, že už je bez ducha. A to je asi všetko, čo som chcel povedať. Nechcem byť v žiadnom prípade negatívny, ale chcem, aby sme nad tým tak vážne premýšľali, lebo za pár dní tu máme naozaj veľkú noc. Víťazstvo Pána Ježiša na kríži. A ja chcem, aby sme mali ducha odvahy a nie strachu. Aby sme mali ducha presvedčenia, ja týmto ľuďom musím priniesť evanjelium.
Oni ho potrebujú. Oni zajtra môžu zomrieť. A potom čo? Už bude neskoro plakať. Ja chcem na záver povedať jeden svoj zážitok, ktorý ja mám často pred očami, keď som niekedy zbabelý. A bol to niekto, koho som dobre poznal, veľmi dobre. A môj príbuzný, on mal nehodu, v hore ho zavalil strom a z toho sa dostal a už tak tam som vnímal, že páne, mám mu povedať viac o tebe. A mladý muž to bol, tedy 30 ročný, ani toľko. A potom mu zistili rakovinu. Ja som bol medzi tým už preč v Spišskej Belej. A to sa zrazu dozvedel, nebol som v kontakte a som sa dozvedel, že je v Bratislave v nemocnici a už mu nedávajú dlho čas života. A tak som sa modlil a ja som vnímal, že mám tam ísť, ja proste všetko dať na bok, teraz je to kľúčové, mám ísť povedať evanjelium, úplne to je také, Duch Svätý ti to hovorí. Ja som nešiel, alebo som to odkladal, to je presne o tom, Duch Svätý ti niečo povie, a ty posluchni hneď, lebo zajtra už bude neskoro. Keď ti niečo povie, urob to teraz. Choď okamžite. Ja som to neurobil. A ten, potom som si povedal, dobre, o dva dní som si naplánoval veci, medzi tým ten človek zomrel. A ja viem, že Boh je spravodlivý všetko, ale to je niekedy také moje upokojenie, že snáď Pán Boh, ale ja som tam mal byť. Ale nebol som. Tak už potom len, vždy, keď si na to spomeniem, je mi strašne zlé a smutno zo seba. Z toho zlyhania, samozrejme, netočím sa nejak v obviňovaní a toto, to som už dal na bok. Vyznal som to, ja viem, že mi Pán Boh odpustil. Ale je to také pre mňa memento a som rád, že mi to tak Duch Svätý niekedy pripomína, že tu si urobil chybu, už nikdy nezopakuj. Cirkev musí byť poslušná. Prečítajme si skutky apoštolov 2., 3., 4., 5. kapitolu, koľko sa tam píše o poslušnosti. A potom Duch Svätý príde a všetko sa mení. Ja sa snažím, učím sa byť poslušný doteraz, nevravím, že je to 100%. Ale preto nás pozbudzujem aj teraz do modlitieb, drahé sestry a milí bratia. Aby sme sa naozaj možno modlili, keby som tak zhrnul tie námety, aby sme boli, ja to tak zopakujem, to, čo som povedal. Modlíme sa za našu cirkev, aby bola naozaj soľou, aby sa neuzatvárala do keď. Modlíme sa za našu cirkev, aby bola nevestou, s ktorej má Pán Boh radosť, kde Duch Svätý mocne pôsobí, ako On chce. Modlíme sa za našu cirkev, a to sa týka za nás, aby to bola cirkev bez múrov. Aby sme sa neuzatvárali. Aby nám Pán Boh zlomil srdce pre ľudí, ktorí sú okolo nás a ktorí potrebujú počuť evanjelium. Ježišovu krv potrebujú. Tú vakcínu, ktorá obmie každý hriech. Modlíme sa, aby nám Duch Svätý ukázal, či naša cirkev, naše kresťanstvo, ja ako chrám, som nestratil chuť ako tá Božia soľ. A ak som ju stratil, aby nás Pán Boh hneď viedol k pokániu. Ďaká Bohu za jeho šancu, ďaká Bohu, že nám odpúšťa. Aby sa toto nestalo. Tak ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Som veľmi vďačný za tento príbeh, kde som sa opäť mnoho pre seba mohol naučiť. A ja sa priznám, mňa to nakoniec viedlo, možno aj keď som si toto slovo pripravoval, na kolena a do pokánia. A možno je to posledný námet, čo tu mám. Modlíme sa, aby sme si mohli povedať, Pane, chcem ti zaplatiť plnú cenu, lebo som bol draho kúpený. Aby sme boli ochotní platiť plnú cenu posvetenia a oddelenia sa od sveta. Lebo Boh nedáva svoju milosť a Ducha Svätého na špinavé veci, na špinavé úmysly a špinavé charaktery. To je Božia vôľa, vaše posvetenie a oddelenie. Takže ďakujem veľmi pekne. Amen.